Pochody po stopách hrdinů. Více než 200 účastníků z Česka, Slovenska, Polska, Maďarska, Velké Británie, Spojených států amerických, Kanady a Izraele již absolvovali 3 pochody z Osvětimi do Žiliny po trase dlouhé přibližně 150 kilometrů. Trasa těchto pochodů nebyla vybrána nikterak náhodně. Jedná se o trasu, která se snaží kopírovat cestu útěku 2 mladých slovenských Židů, Alfreda Wetzlera a Rudolfa Vrby. Jimž se podařilo v dubnu roku 1944 utéct z koncentračního a vyhlazovacího tábora Auschwitz-Birkenau. Čin těchto 2 mladých židovských vězňů byl naprosto výjimečný. Podařilo se jim nejen uprchnout z nejlépe hlídané nacistické továrny na smrt, ale hlavně přinést světu pravdivé svědectví o tom, co se ve skutečnosti děje s židovskými transporty na východ. Jejich motivem nebyla osobní svoboda. Utekli z předpeklí plynových komor proto, aby podali zprávu, aby varovali, burcovali a volali o pomoc. Varovali židovské spolubratry v Maďarsku, kteří dosud žili a o vyvražďovací mašinérii neměli nejmenší tušení. Burcovali světové veřejné mínění, které prostě nechtělo uvěřit tomu, že by ti nacisté mohli být až tak krutí. A volali o pomoc. Směrem k západním spojencům, směrem k církvi, směrem ke svobodnému světu. Jejich nanejvýš odvážný čin se jim podařil. Po strastiplné cestě, několik dní bez jídla, v neustálém ohrožení od gestapa a kolaborantů, utíkajíc před střelami německé hlídky, po pás ve sněhu, díky nezištné pomoci několika vesnických rodin z Polska i Slovenska se dostali do cíle své cesty, do Žiliny. Aby tam v relativním bezpečí sklepních prostor židovského starobince sepsali svoji podrobnou zprávu o tom, co sami viděli a čeho byli v Osvětimi a Birkenau svědky. Smutnou skutečností je fakt, že ani jejich čin další deportace židovských obyvatel nezastavil. Príbeh Vrbu a Wetzlera je príbeh aktívneho odporu proti násiliu, proti hyenizmu, proti zlu. A takých príbehov je strašne moc a bolo by fajn, keby po nich ostala nejaká stopa. Tá stopa by nemala byť virtuálna, nemala by byť iba literárna, mala by byť uchovávaná v pamäti ľudí napevno. A keď sme uvažovali o tom, že vytvoríme memoriál Vrbu a Wetzlera, tak sme mysleli predovšetkým na 2 veci. Prvá, vytvoriť tradíciu. Tie pochody z Auschwitzu do Žiliny po stopách Vrbu a Wetzlera po trase, po ktorej oni utekali, sme si zopakovali fyzicky, naplno. A ten druhý náš cieľ bol vytvoriť okolo tradície komunitu ľudí. A tá komunita už existuje. Sú to ľudia rôznych národností, etník, konfesí, hodnotového zakotvenia a drží ich pohromade idea. Idea aktívneho odporu proti násiliu. Presne tá istá idea, ktorá vyhnala Vrbu a Wetzlera za obrovských rizik z Auschwitzu, za ostnaté drvoty, nabité prúdom. No a teraz stojíme vlastne pred otázkou, ako upevniť komunitu, ako uchovať tradíciu a ako expandovať s tou pôvodnou videou do priestoru. A ja by som strašne chcel, a neviem, či sa to podarí, ale strašne by som chcel, aby sme sa pokúsili vytvoriť z tohoto projektu niečo ako dialog cez barikády. Aby tá tradícia a tá komunita a to, o čom cestou meditujeme, premýšľame, rozprávame, čo zažívame, aby lámalo bariéry medzi nami.
aby sme dokázali sa rozprávať s ľuďmi, ktorí by za iných okolností spolu nerozprávali. Kvôli predsudkom, kvôli averziám, kvôli negatívnym emóciám, iným životným štýlom, postojom, hodnotám. Ak sa toto podarí, tak Vrba a Wetzlar budú žiť nami. Je čas mlčet a kráčet. Now is the time to be quiet and walk in silence. Důvodů, proč jsem tady, je asi víc. Jeden samozřejmě z těch hlavních je ten, že určitě chci uctít památku Vrby i Wetzlera, ale ten nejdůležitější moment, proč jsem se rozhodla jít tenhle pochod, je, že ho jdu za ty, kterým se nepodařil odchod a v těch koncentračních táborech zahynuli. Takže za ty, kteří tam zůstali, tak za ně jsem se rozhodla ten pochod jít. A určitě přijďte, protože já jsem absolutně netrénovaná a člověk má neuvěřitelné limity a myšlenka je silná a kolektivní odhodlání to ujít je silný, takže ničeho se nebojte a doražte. Je to vlastne okamih, kedy my znovu objavujeme týchto hrdinov, o ktorých žiaľ veľa sa nehovorí v školách, nehovorí sa verejne, nehovorí sa v médiách a myslím si, že je to chyba, že o tom by sa hovoriť malo. A Vrba a Wetzlar ale nie sú iba historické postavy, alebo nie sú dôležité len pre históriu, pre holokaust samotný a pre ukončenie druhej svetovej vojny, ale sú to aj postavy, ktoré hovoria veľa aj pre súčasnosť a pre budúcnosť. A treba si uvedomiť, že boli to dvaja odvážni muži, ktorí bez zbrane v ruke alebo bezbranní mali tú odvahu postaviť sa proti neuveriteľnej totalite, pozuby ozbrojenej, dokonale zorganizovanej, ktorá proste mala ambíciu zničiť celé národy. A toto je taká výzva pre každého jednotlivca, že nemusí sa nikto vzdávať, keď má dobrú ideu, dobrý nápad a chce niečo dokázať, že dá sa to. Proste veci sa dajú, aj keď vyzerajú na prvý krát ako dopredu prehraté. Aj ich útek na začiatku vyzeral ako dopredu prehratý. Málo kto veril tomu, že sa im to podarí a podarilo sa im to. Podarilo sa im utiecť naozaj za neuveriteľných, za pekelných okolností. Sa im podarilo vyviaznuť, odísť a priniesť svetu správu o tom, že čo sa v tých smutne známych priestoroch koncentračných táborov deje. Takže je to odkaz aj pre budúcnosť, pre mužov a ženy súčasnosti, aby mali odvahu postaviť sa proti akejkoľvek totalite, proti akémukoľvek zlu, aj keď to na začiatku vyzerá ako dopredu prehratý boj. Ja som veľmi povďačná organizátorom, že vymysleli tento pochod a že ho každoročne uskutočňujú, teda už je tretí pochod. Ja sa cítim taká zaviazaná, pretože Táňa Wetzlerová, ktorá bola dcéra Alfreda Wetzlera, bola moja veľmi dobrá kamarátka a
žiaľ Bohu už nežije a tak mám taký pocit, že som na tomto pochode aj kvôli nej alebo aj za ňu, že sa na to pozerám aj jej očami, že by bola veľmi rada, pretože ona, keď zomrel otec a potom keď aj jej mama zomrela, tak ona mala taký zlý pocit, že sa na ten útek Wetzlera a Vrbu zabúda a že proste je to dôležité nielen kvôli tomu, že to bol jej otec a v tom sme sa samozrejme obidve zhodli, ale ten útek je dôležitý kvôli tomu, lebo dokazuje, že ľudia, ktorí sú úplne v otrockých podmienkach, proste v neľudských, sú zabíjaní ako potkaní a jedná sa s nimi absolútne neľudsky ako priemysel na vraždu a oni sú tam vraždení priemyselne, že sa proste proti tomu vzbúria a utečú z toho pekla preč. A my sme tu kvôli tomu, aby sme si na tomto pochode, aby sme si spomenuli na tento nesmierne hrdinský čin, veľmi dôležitý, ako poviem to veľmi pateticky pre celé ľudstvo, pretože dokazuje, že sme ľudia aj v tých najhorších podmienkach, chováme sa ako ľudia aj v tých najhorších podmienkach. Myslíme na to, chodíme po tej trase, po ktorej chodili aj oni. Tá námaha tej trasy nás zbližuje. Rozprávame sa o tom, ako sa im to mohlo podariť. Uvažujeme nad tým, že ten svet nie je ľahký ani v súčasnej dobe, že sú veľmi závažné zločiny, ktoré sa dejú. Možno nie práve na našom území, ale niekde inde. A že proste ukazujeme tým, že sa odhodláme na ten pochod, že sme proti tomu, aby sa čokoľvek, kdekoľvek na svete stalo, čo by len trochu pripomínalo koncentračné tábory a Auschwitz a všetku tú hrôzu. Takže určite ten budúcoročný pochod bude aj o tomto a som presvedčená o tom, že by mal byť a že by malo prísť aj viac ľudí a že bude rovnako fantasticky zorganizovaný, ako je zorganizovaný aj tento pochod. Naozaj pozývam všetkých ľudí, aby prišli a aby pouvažovali spolu s nami o najzákladnejších existenčných a existenciálnych otázkach celého ľudstva a aby sme aj trochu posedeli a porozprávali sa. Predpokladám, že moji predrečníci už povedali, kto bol Vrba a Wetzler a prečo tu prišli. V prvom rade je to pre mňa týždeň pozitívnej deviácie, ktorá je pre mňa ako z psychohygienických dôvodov veľmi, veľmi podstatná, keďže strávite týždeň s úžasnými, zaujímavými ľuďmi, ktorí by ste asi nikde inde nestretli. A myslím si, že to, čo chcel Fedor Gál a partia okolo ICEU dosiahnuť, bolo vytvorenie akejsi komunity, a mám silný dojem, ktorý hraničí s istotou, že tento cieľ už po 3 rokov bol dosiahnutý, že si myslím, že je veľmi výnimočné a ojedinelé. A je to skvelá akcia so skvelými ľuďmi, ktorých mám ako ľudí rád. Mladí, staří, Češi, Slováci, Izraelci, Američani, každý si tu najde své a ta atmosféra, která se během toho zhruba týdne pochodu vytvoří, jak se lidé poznávají, zároveň jsou všichni spojeni tím jedním cílem, protože všichni jdou po stopách té jedné historické události. To je něco naprosto unikátního. Je to mnohem lepší, než sedět někde a slyšet to jenom na nějaké přednášce. Je to akce, jsme v pohybu. A myslím, že každý, kdo tady byl, je uchvácen a myslím, že o tom svědčí i to, že hodně lidí se sem vrací. Je to veľmi, veľmi zaujímavá akcia, je to taká možnosť vyskúšať si trošku na vlastnej koži to nepohodlie, ktoré museli prežívať aj Vrba s Wetzlerom. A my teda stanujeme a už sme tu druhýkrát, lebo sa nám veľmi páčilo a ten kolektív ľudí, ktorý sa tu zozbieral, je tak dobrý a príjemná spoločnosť, že sa to oplatí prísť znovu. Je to krásna skúsenosť. Tak predovšetkým
keď je potrebné si pripomínať udalosti, ako sú tieto, pretože ľudia by na to nemali zabudnúť, čo sa tu stalo a čo nám Rudolf Vrba a Alfred Wetzler zanechali správu. Mali by sme sa ju pokúsiť šíriť ďalej medzi ďalších ľudí a nezáleží na tom, či sú ľudia starí, mladí, či sa zaujímajú o históriu alebo nie. Mali by sme si sa poučiť z toho, čo bolo v minulosti, lebo ono to nie je len otázka minulosti, čo sa stalo, ale aj súčasnosti a predovšetkým budúcnosti. No nie je to niečo, čo je zavrená kapitola, ale stále v podstate sa môžeme stretnúť s vecami a s názormi ľudí, ktorí by zdieľali názory vtedajších nacistov. A nie len to, že teda si treba, ako už povedal môj brat, že pripomenúť túto udalosť, ale a pripomenúť výnimočných ľudí, ktorí dokázali skutok, ktorý je jeden z najodvážnejších vecí, čo ľudia v histórii dokázali. My sme dôkaz toho, že tu oplatí byť, pretože sme tu druhý rok za sebou a už v lani, keď skončilo, sme vedeli, že prídeme znovu. Jistě vám mnoho lidí již řeklo, že je potřeba na takovéto pochody jít a je podporovat kvůli tomu, že oba byli nesmírně hrdiní, že je jim jistě potřeba vzdát naprostou poctu a čest a památku. Takže to nemusím opakovat. Myslím, že pro mě osobně je naprosto nejdůležitější to, že jim oběma všichni dlužíme dluh života, že jim všichni dlužíme to, že je možný, že i moje rodina byla částečně jejich činem zachráněna a že jim dlužíme to, že jsem tady, že mám děti a že pokračujeme a žijeme do budoucnosti dál. Samozřejmě je potřeba ocenit jejich obrovskou odvahu a jejich nesmírnou schopnost přežít. Ale to vám jistě někdo už taky vyprávěl. Takže ten pochod sám pro mě znamená to, že nám, možná i osobně, oni darovali život. I think that if people are into hiking, it's an amazing opportunity to see the countryside in its natural position. And if people are into history, it's a really interesting trip to understand what Rudy and Freddie went through on their escape from Auschwitz. And from the point of view of personal connections, it's a very diverse group of people that have come, and as you're walking, you have an opportunity to talk to different people, and you learn so many different reasons why people have been attracted to this trip, and it gives you an opportunity to make new friends and to understand things in a different way. You know, in the whole Escape from Auschwitz. Dcery, která si velmi přála, aby se čin jejího otce připomínal nějakým takovým způsobem. Guards, however, stick to routine, the idiots. And that means I can gauge fairly accurately where they are at any given time. So long as you do exactly what I say. Choďte na Slovensko! Slovensko domov. Áno, áno. Podoba sa? Teda oči. Hej? Oči. No. Naše. Ale mám. Pojď celá učí. A či se vážně učí? Keď sme kráčali prvýkrát po trase z Auschwitzu do Žiliny, nás bolo asi 36, možno si nepamätám to číslo úplne presne, ale bolo nás málo a dosť. Ale na druhom ročníku nás bolo dvakrát toľko a tretí ročník už bol cez 100. To už je také
maximum, keď ešte ľudia môžu v rozhovoroch zachovať istý typ intimity a osobného zdieľania. A bolo by strašne fajn, keby sa z tej trasy stalo niečo ako pútny pochod. Keby sa stalo z toho niečo, čo nemusí byť nutne organizované, ale kam sa vyberú jednotlivci, rodiny, kamarádi, partičky a pôjdu sami. A prečo by mali prichádzať a prečo by si mali osvojiť tento typ zdieľania emócie a skúsenosti a pamäte, sa mi zdá byť jednoduché. Pred displejom svojich počítačov a svojich mobilov a v kine a nad knihou je to zážitok sprostredkovaný nie fyzicky, nie je zažitý do hĺbky duše a nie je zdieľaný face to face s inými ľuďmi, ale tých 130 kilometrov, to je iná káva. Byť pritom je pre mnohých ľudí, ktorí to dokázali absolvovať v posledných 3 ročníkoch, častokrát celoživotný zážitok. Skúste to aj vy. Číslo 370 a vozeň prvej triedy číslo 372. Vítejte. Frankovci? Áno. Ja som Milena Kášajová. They couldn't find a single bomb to bomb the tracks or the gas chambers, although they did find bombs to bomb a chemical factory close to Auschwitz. And even though the record was known, the world stood by and no one helped the Jews. Vrbova a Wetzlerova zpráva se na veřejnost přece jen dostala a vytrvalý nátlak spojenců, západních médií i osobní dopis papeže Pia XII. Maďarskému admirálovi Horthymu znamenal v konečném součtu záchranu zhruba 150 000 lidských životů. Nikomu jinému v historii holokaustu se nepodařilo zachránit tolik lidí. Právem tedy můžeme Alfreda Wetzlera a Rudolfa Vrbu nazývat hrdiny.